súperov. Ospravedlňuje sa svojmu súperovi za toto prasiatko. Dokáže robiť body, jak v aktivite, tak v pasivite, okamžite dokáže prejsť Zaujímavou postavou za zeleným stolom. Málo kedy na ňom vidno počas hry nejaké citové pohnutie, kedy to vyzerá až flegmaticky. Podáva Waldner, prehráva 4-7 v prvom sete. Nová loptička. Teraz to uvidíme v podaní Persona, opäť zakrytý servis. Janové Waldner. Ostatní, hlavne muži, dávajú jednoznačne prednosť tomuto zakrytému podaniu, pretože loptičku a snažiť sa rozoznať nejakým spôsobom rotáciu, čo je pri podaní. V tejto sérii Jan Ove Waldner premenil na bod. Prehráva 9-12. Teraz sa obidvaja hráči dohadujú, či ten stav je správny. Máme možnosť si všimnúť, že rozhodcovia do toho vôbec nezasahujú, lebo počítajú s tým, že obaja hráči sa bez problémov dohodnú. No, je zaujímavé toto finále s tým, že bojujú proti sebe vlastne priatelia. Ako sa v takejto situácii cíti coach, alebo dajme tomu tréner, keď vlastne má vo finále dvoch zverencov, tak vlastne nemôže ani radiť. Tak toto je situácia, ktorá je najlepšia pre trénera, pretože sedí ako divák, vôbec nepodáva žiadne tak. Dvoch chlapcov. Áno. Podáva Waldner stále, prehráva 9-13. Pri vlastnom podaní Janové Waldner znižuje. No aj už zo pár pokazených podaní, alebo podaní, ktoré musel opakovať. Halou Jorgena Persona. Person. Prvý set na sa podaním Jorgena Persona, ktorý prvý vyhral 21-16. Dva podávať bude Jan Ove Waldner. Príliš dlhých výmien medzi týmito obidvoma súpermi. Možno povedať, že táto už teraz patrí medzi najdlhšie. Veľkého muškatiera Žaka Sekreténa, ktorý dokázal hrať aj pre finálovom zápase. To bolo vynikajúce podanie Jana Ove Waldnera. Prehráva 3-7. Našiel pri príjme protizbraň na Jorgenov servis. Nerovi. Forehandom sa snaží hrať väčšinou svoje topspiny alebo half-volejové údery. Loptička skončila v siečke. Je naozaj ťažko hovoriť, že v akej psychickej... Jürgen Persson. Na 17. Snadný úder, čiže vôbec žiadna snaha do výmeny. Že prijímajúci hráči sa snažia sa len
kvalitu podania príjmajúci hráčovi. Waldner má 5 set balov a podáva. A vyhráva druhý set 21-15. Podáva Waldner, prehráva 0-1. Ktorý tam viac menej podáva nápoje. Takisto sleduje ako nezúčastnený divák. Jedno je jasné, zlat 7-9. Stále kazí lopty, ktoré zvyčajne nekazí. Pre seba príjmajúci hráč výhodu a z toho pravdepodobne plynú aj tieto chyby. A Waldner nakoniec vyhráva tento set 22-20. Zápas končí. Tak podľa mňa v každom prípade sa bude snažiť Persson útočiť, pretože akákoľvek opatrná hra To bolo obrovské. Persson priznal loptičku, že by sa bol dotkol telom. pravdepodobne to bol dvojak, čiže loptička sa dotkla prsta hrajúcej ruky a samozrejme som prekvapený, že v niektorých tých výmenách Waldner naozaj hrá do statry Pri svojom podaní. Opäť máme možnosť vidieť, ako staticky stojí Waldner. Tam odohral asi 3 očíla. Veľmi rýchlým a tvrdým forehandom tú výmenu ukončil. Učením prehráva 4-7. Málne 1-2 údery a je po loptičke. 13. 16-12. Najvyššie bude mať teraz 5 mať 2 podania. Povedať, že je to zapričinené únavou alebo snáď trošku nejakými zdravotnými. Aj v celom finále. 2017. 3 mečbaly Jana Ove Waldnera je blízko k zisku prvého titulu vo dvojhre mužov a už sa tak stalo. 21-17. Taký je výsledok štvrtého setu v finále dvojhry mužov medzi Švédmi Janom Ove Waldnerom a Jörgenom Perssonom. Diváci oslavujú prvý titul. Persson je smutný,